Snaha vysvetliť fungovanie bufferu Node.js nás zaviedla až k bitovým operáciám, čo bude témou dnešnej lekcie, pokračovanie toho, čo sme začali v minulej lekcii, keď sme sa venovali operátoru AND a spomenuli sme operátor OR alebo. Snaha vysvetliť to, čo vidíte za mnou na obrazovke, nás naopak zavedie k človeku, ktorý si dal meno Kim. Don't mess with the United States on copyright issues. It's quite interesting that a lobby can get the White House to move with military force. I think they really got to. Dáme sa do práce. Otvorím si VS Code cez Hyper, cez terminál Hyper. Najskôr sa teda presuniem do prečinku plný zásobník. Tu si otvorím Visual Studio Code. Ako vždy vymažem index. Tu je náš pokus, bufferovský pokus, zastaralá syntax. Ukážeme si v dnešnej lekcii opäť s využitím kvoky. Shift Command P, spustím kvoku. Ukážeme si najskôr operátor XOR. Operátor výlučné alebo. Ten funguje tak, že nám dá pravdu alebo jednotku len vtedy, keď sú tie dva bity rôzne. 1,0 nám dá jednotku, 0,1 nám dá jednotku. Inak pri 0,0 máme 0, aj pri 1,1 máme 0. Tým posledným 1,1,0 sa líši od toho operátora alebo od operátora lock, od operátora OR. Takže napríklad 7 XOR, to sa značí tou striežkou 5. Výsledok je 2. Teraz je otázka prečo. Sedmičku si môžeme napísať ako 1, 1, 1. 1 plus 2 sú 3, plus 4 je 7. 1 je hviezdička, ale tá striežka by tu mala byť. 5 si môžeme napísať ako 0, 1, 1. Nie, to bude asi zlé. 1 plus 2 sú 3. 5 je 4 plus 1, 1, 0, 1. Toto je 5. No aký bude výsledok? 1, 1 nám dá 0, lebo sú to rovnaké bity. 1, 0 sú rôzne bity, jednotka. 1, 1 sú rovnaké bity, tento byt a tento byt je rovnaký, takže nám to dá 0. Robím z toho komentár, aby nám to tu nepísalo chyby. A 1, 0 to je dvojka. Teraz nasleduje zaujímavý operátor, negácia. Toto môžem vrátiť naspäť. Ideme sem až takto. Takže opäť si do konzoly vytlačíme, dajme tomu negáciu. Negácia má značku tilda, to je tá vlnovka, a dajme tomu 5. Negácia 5 je minus 6. Negácia pri bitoch je definovaná tak, že zmeníme všetky bity na opačné a zmeníme aj znamienko. Takže máme tu 5, to už vieme, že je to 1, 0, 1. A máme urobiť z toho negáciu. Takže zmeníme všetky bity na opačné, tu dostaneme 0, 1, 0. OK.
Keď by sme to brali ako obyčajné kladné číslo, tak máme dvojku. A my už vieme, že keď robíme záporné číslo, tak zmeníme ten prvý bit na jednotku. A teraz posledný bit je krát 1, predposledný krát 2, ďalší krát 4 a teraz krát minus 8. 1 krát minus 8 je minus 8, plus 2 je minus 6. Môžeme si dať taký vzorec, keď robíme negáciu x, keď to berieme ako číslo v desiatkovej sústave, tak dostaneme číslo také, keď tomu x pripočítame jednotku a urobíme z toho opačné číslo. 5 plus 1 je 6, opak je minus 6. Funguje to aj pri záporných číslach. Takže si skúsime dať do konzoly, dajme tomu tú minus 6 a urobíme z toho negáciu. Takže negácia minus 6 a je to 5. Opäť si ukážeme prečo. Takže 6 to je vlastne 4 plus 2. Takže môžeme si tu dať 4. Tá jednotka je ako násobok 4, 1 krát 4, 2 krát 0. Nie, 4 bude takto. 0 krát 1, 1 krát 2 sú 2, 1 krát 6 sú 4, spolu je to 6. Lenže my chceme minus 6. A ako sa znázorňuje minus 6, to by sme museli rozmýšľať, ale mohlo by to byť, keď využijeme to, že tu minus 6 tu vlastne máme. Tu ju máme. 1, 0, 1, 0. To je minus 6. Bytočne som sa namáhal. Bereme to 1, 2, 4, minus 8. Minus 8 plus 2 je minus 6. No a teraz ideme urobiť teda negáciu z tej minus 6. Kde si ty, Hilda? Opäť postupujeme rovnakým spôsobom. Zmeníme bity na opačné. 0, 1, 0, 1. Toto je jednotka. 2 krát 0 je 0, 4 krát 1 sú 4. Vychádza to 5. Takže ten vzorec minus x plus 1, x plus 1 do zátvorky a minus by mal fungovať aj tu. Takže x máme minus 6. Minus 6 plus 1 je minus 5, opačné znamienko 5. No a ešte si môžeme ukázať bitový posun. Tam musíme vždy určiť, čo posúvame a o koľko to posúvame. Napríklad, keby sme posunuli 9 o 2 miesta smerom doprava, dostávame 2. Prečo? 9. To je vlastne 8 plus 1. Takže keď si zoberieme iba 4-bitové číslo, bude to 1, 0, 0, 1. 1, 2, 4, 8. 8 plus 1 je 9. A posunieme to o dve miesta. Môžeme povedať o dva bity smerom doprava. Takže tieto posledné dva bity sa stratia a dostaneme iba 10. Ako keby 10. No a to už vieme, že 1, 0 v dvojkovej sústave je dvojka. No a ešte si môžeme dať posun opačným smerom. Napríklad budeme mať už spomenutú 9,
A tento raz to posunieme smerom doľava. Dostaneme až 36. Takže 9 je 1001 a posunieme to smerom doľava. Dostaneme 1001 a tie dve zvyšné dve miesta sa zaplnia nulami. Len zmením to takto. Mám rád po štyroch bitoch. 1, 2, 4. Máme štvorku. 8, 16, máme 32. 32 plus 4 je 36. No a týmto môžem ukončiť túto lekciu, kde sme si ukázali bitové operácie. Zaujímavá bola hlavne tá operácia negácia, čo je vlastne ako keby doplnok jednotky. Nie ten doplnok dvojky, ale doplnok jednotky. Pretože nedostávame opačné číslo k 5-ke minus 5-ke, k 5-ke minus 5-ku, ale ako sme videli, k 5-ke sme dostali minus 6-ku. No aby sme dostali tú minus 5-ku, treba ešte k tomu výsledku pripočítať 1. No, ale to už hovoríme o dvojkovom doplnku, o tom sme už hovorili.